Vítam vás v mojej novej nepravidelnej sérii zo sveta Westerosu, Pieseň ľadu a ohňa versus Hra o tróny. Táto séria bola pôvodne naplánovaná, až keď sa dostaneme ku vlastne Game of Thrones RZ na druhu, lenže ako vieme, tam sa v dohľadnej dobe určite nedostaneme. A tak som sa rozhodol, že je čas na túto sériu, aby sa kanál predsa len trošičku spestril. Ako všetci vieme, Hra o tróny je, no teda skôr bol megahitový seriál, kým teda tvorcom nedošlo predloha. Potom sa to všetko začalo rúcať, ale tak to je nám asi všetkým jasné. Je to seriál, ktorý poznal snáď každý, keď vychádzal, a každý ho aj pozeral, si myslím. A všeobecne je to veľký fenomén, zároveň sa už očakáva House of Dragons a Winds of Winter, Game of Spring sa tiež dáko dopisuje snáď. Osobne si však myslím, že veľa z fanúšikov nečítalo knižnú predlohu, pretože kto by v dnešnej dobe čítal, že áno. Takže v podstate táto séria bude mať také dva účely, a to sprostredkovať ľuďom ten pôvodný zdroj a porovnať proste veci z lóru z kníh a doplniť ten seriálový lór a podobne. Čiže v podstate ukázať, ako by to asi vyzeralo, keby to šlo presne podľa tej knihy, alebo možno, že ktorý ten príbeh je lepší, ktorý je zaujímavejší a tak. Chcel by som v každom dieli tejto série spracovať aspoň tak 5 kapitol plus minus, tým, že keďže je toto úvodné video, tak tu spracujem len 3, kvôli tomu, že to intro už je aj tak strašne dlhé. Optimisticky v podstate v nejakom 11. dieli tejto série by som mal dokončiť prvú knihu, ale realisticky to bude môjim odhadom tak diel 15 alebo 14. Druhý účel tejto série je potom, že vlastne pred každou kapitolou poviem zhruba, na koľko strán tak daná kapitola je, stručne ju charakterizujem a opíšem. Pre ľudí, ktorí by si chceli knihu prečítať alebo len danú pasáž tej knihy prečítať. No a potom budem musieť samozrejme aj video odstempovať, aby ste si to mohli popreklikávať. Pretože možno vás podľa môjho popisu nejaká tá pasáž zaujme a chcete si ju proste prečítať sami. Pred nami je teda 5 kníh, ku ktorým sa ledva viaže 5 sérií seriálu, a potom sa vlastne uvidí. Možno, že náš starý pán, dokým to tu skončím, dopíše aj tie ďalšie knihy, takže bude aj viacej sérií prebraných. Máte sa na čo tešiť, podľa mňa je to celkom zaujímavé čítať knihy od tohto starého pána. No a ak sa vám tento môj nápad páči, tak dajte like na toto video a zvážte aj odber, keďže by som chcel vedieť, aký záujem o to asi bude. Aby ma to namotivovalo urobiť ďalší diel čo najskôr, tak ak by sa podarilo na videu hodiť 15 lajkov, tak sa pokúsim o druhý diel. Čo najskôr potom, to možno aj tak, že do týždňa alebo do dvoch. No ale stačilo by tohto zdlhavého úvodu do videa. Ja slúbujem, že v ďalších dieloch bude tento úvod tak 100-krát kratší a zhrnie sa na tak troch vetách. A poďme teda už rovno na to. Začíname prvou knihou Piesne ľadu a ohňa s podtitulom Hra o tróny, podľa ktorej je vlastne aj pomenovaný seriál. No a prvá kapitolka je vlastne prolog, ktorý je vo svojej podstate rovnaký ako ten seriálový začiatok pred tým introm, ale sú tam nejaké tie veľké rozdiely. V podstate je tu niekoľko naozaj dynamických opisov postáv a za mňa dosť zaujímavejšie spracovaná celá tá konfrontácia s chodcami a taktiež veľmi prirodzená expozícia lóru, ktorú je radosť čítať, lebo je za mňa napísaná takým tým štýlom, že veľa vám z toho utkuje v pamäti. A to všetko sa pomestí do necelých 10 strán knihy, takže sa to celkom oplatí. Kniha vás hodí rovno do dialogu o divokých. Do the dead frighten you? Our orders were to track the worldlings. We track them. Ktorému v seriáli predchádza obligátna ukážka steny alebo múru a jazda na koni našich troch hrdinov prologu. Čo tu tak nejako chýba? Každopádne dialog v knihe je o dosť dlhší, prerušovaný opisom postav, ktorý sa dosť podobá tomu, čo vlastne vidíme aj v seriáli, až na nejaké tie detaily, ako to, že napríklad nevidím, že by mali vlastne Geralt s Willom menších poníkov, mne prídu rovnaký, a to duplom, čo sa týka výškového rozdielu. Nepríde mi, že by sa Weimar naozaj ako týčil nad nimi, skôr to vyzerá, že naozaj sú rovnako aj trebárs vysoký, aj tie kone majú rovnako veľké, lebo Weimar mal mať v knihe proste nejakého bojového konia úplne zbytočne. Takisto v knihe majú títo dvaja z Weimara hroznú prdel, pretože proste je to namyslený lord. A je im proste blbé od neho príjmať rozkazy, keď jednoducho chlastajú a smejú sa z neho v krčmách, nie? Takže ako
Logické. A páči sa mi, že tento malý detail z knihy je prenesený zase do toho, do tých hercov v tom seriáli. Cítite z tých hereckých výkonov proste, že tak nejak sa im priečí brať si rozkazy od neho. V knihe sa dozvieme napríklad aj to, že Will je na múre v tej dobe už 4 roky, bol zatknutý za pitliačenie rodom Malisterov z Morskej stráže, Gareth je tam zhruba 40 rokov a Royce je tam asi pol roka. Každý si z neho utiahuje a je tam čisto len z toho dôvodu, že jeho otec má až moc synov, a teda dedičov. Následne sa presuňme na opis tejto scény, kde v knihe zrátal náš Will, že ich je tam 8, ale menší detail opäť nesedí. There were no children I could see. They even killed the children. No children. They even killed the children. Potom príde rad na zbrane a tam to tiež moc nesedí. Možno by som našiel nejaké biče alebo nejaké neidentifikovateľné predmety pripomínajúce zbrane, ale rozhodne nie luky, ťažkú sekeru s dvojostrím a asi ani meč. Ich útvar bol v knihe taktiež celistvejší, by som to nazval. A nech takto proste rozhádzaný. Aj keď uznávam, že z filmového hľadiska je to asi efektnejšie ako proste niekto tam, niekto hentám a ešte dokopy v celku. Lebo v knihe sa nerozpráva nič o tom, že prakticky nik nemal všetko pri sebe, že áno. Následná pasáž je o Garethovi, ktorý rozpráva a opisuje jeho predošlé zimy, kde vlastne prišiel o obe uši, ktoré mu usekol sám majster Aemon. Potom tri prsty na nohách a malíček na ľavej ruke, alebo vlastne ako prišiel napríklad kvôli zime o brata, ktorého našiel zamrznutého v kocke ľadu. Čo si myslím, že by mohol byť zaujímavý flashback na to, keby sa šlo podľa knihy. Ale akože aj to, čo sme dostali, bolo fakt super. Následne po neodbytnom naliehaní od Weimara sa vypravili pozrieť sa späť na Kemp divokých. A táto pasáž je v podstate rovnaká so seriálom, s rozdielom, že v knihe je ešte taká zaujímavá malá šarvátka s tým, že či sa bude zakladať oheň. Proste Weimar je úplne nasraný a oheň nechce. Ako on by im aj tak pri tom strete s chodcami nepomohol, ale tak pre efekt by tam byť mohol, zahrial by aspoň Gareda. Posledná pasáž kapitoly opisuje stret s chodcami práve úplne inak ako v seriáli. Will sa schová na strome a všetko pozoruje. Gareth ostal pri koňoch a bude vlastne jediný preživší, čo pravdepodobne utekal hneď ako sa dalo a ocitne sa potom na popravišti Lorda Starka, ale o tom až neskôr. Weimar mal tú odvahu postaviť sa jednému z chodcov v boji, ktorým sa mimochodom hovorí The Others v knihách, alebo teda iný. Pri tomto strete mal Weimar veľmi zaujímavú hlášku nejaké chvíle pred smrťou. Well, dance with me then, you skinny weird thing. S príchodom chodcov prichádza na čistinku aj hrozná zima a sú tam skvelo dramatické opisy toho súboja Weimara proti tomu jednému z chodcov. Je v tom cítiť hroznú bezmocnosť a úprimne tú scénu by som ozaj chcel vidieť sfilmovanú. Inak aj chodci sú v knihe opísaní trochu inak. V knihách majú totiž akési brnenie, ktoré odráža všetko na okolo a vyzerá tak, keby menilo farbu. Takisto ich meče sú tam priam priesvitné kryštály, skoro ako živé. Proste jednoducho cítiť, že nie sú ľudské. Vytvorené. V súboji s Weimarom ich meče pri strete vydávali tak priam nechutné zvuky, ktoré keď čítate tú knihu, tak si dokážete až predstaviť podľa mňa. A každým riadkom bolo cítiť, že proste Weimar umiera. Ono to malo fungovať trochu ako jeho redemption archa, kvôli tomu, aký asshole to bol, že? Páčila sa mi inak aj ešte táto slovná hračka, lebo Ours is the Fury sú vlastne slova Baratheonov a Robert je král Robert Baratheon. Takže takto chytro skrytý kúsok lóru. Potom ako Weimara chodci poriadne poprepichovali, všetko stichlo, Will zliezol dole, utekajúc ku koňom, tam však nikdy nedošiel, teda aspoň nie v knihách. Weimar totiž povstal ako mŕtvola so žiariacimi modrými očami a zavraždil Willa. No nevravte, že by ste nechceli vidieť takú scénu na platne alebo obrazovke. Ešte jedna vec, kde vám ukážem, ako ďaleko sú tieto knižné postavy od tých seriáli. V tejto pasáži Will si takmer proste robí prdel z toho Weimarovho kovaného meča a vraví, že lepší by mu bol proste nôž, aby sa mu lepšie utekalo a tak ďalej. Ale v seriáli vidíte, ako Willa, tak aj ostatných utekať s mečom a proste všetci mali pri sebe meč, takže tiež taká chybka. Yeah.
Prvá kapitolka, ako už názov napovedá, je z pohľadu Brenna, má 8 strán a v podstate opisuje tú popravu Nedom Starkom a nájdenie tých šteniat pre Starkovcov a Johna. Úprimne je to to isté, akurát sú tu trošku dlhšie tie dialógy, na rozdiel od prologu je tu o dosť menej rozdielov, ktoré sú hlavne iba v takých tých naozaj detailoch, teda aspoň čo sa toho hlavného týka. Kniha vás totiž po prologu zavedie rovno na miesto popravy Gereda, kde je vlastne prvý taký rozdiel, ale tak ten vyplýva z udalosti predošlej kapitoly. In the name of Robert of the House Baratheon, the first of his name, Lord of the Seven Kingdoms and Protector of the Realm. I, Eddard, the House Stark, Lord of Winterfell and Warden of the North, sentence you to die. Zároveň vám asi došlo, že keďže sme v knihe už rovno na mieste, nečaká vás opis žiadnej dramaticky zízajúcej Caitlyn na toho bastarda Johna. A ani žiadne tie scény, ako Bran nevie strieľať z luku, Arya zas vie, ale nevie vyšívať. Ani kú scénu, kde si idú jazdci previla, lebo ten je momentálne pre nás živý mŕtvy. V tejto kapitole mám zásadne dve veci, v prvom rade tie malé detaily a odlišnosti v príbehu, v druhom rade obrovské odlišnosti v opise postav. Začneme tými príbehovými detailmi, napríklad hneď v prvých riadkoch kapitoly je spomínaný Mance Rayder, dokonca aj s jeho titulom Král za múrom, ktorému pokiaľ viem sa dostane v seriáli až niekde v druhej sérii. A v prvej ho spomínal mám pocit, že Mormont, ale len ako Mance Raydera a nie s tým jeho titulom, ale tak k tomu sa ešte vrátime. Knihe mega vtipná pasáž, teda aspoň podľa mňa. Prakticky to vyzeralo asi takto. Neddard Stark odsekol Geredovi hlavu a tá sa odkotulala Greyjoyovi priamo k nohám a Greyjoy tú hlavu proste odkopol, zatiaľ čo ho John v diaľke úplne prebodol tým vražedným pohľadom a povedal si pre seba proste, že Greyjoy ty idiot, len menej vulgárne, lebo tam vedľa neho bol proste Bran. A ako hej, potom napríklad Rob a John mali preteky, nič extra dôležité pre príbeh ani pre lore. V knihe tam navyše okrem Joryho, Johna a Starkovcov chýba Roderick a namiesto neho je tam Halena Harvin, koniara jeho syn, ktorí si tam niečo povedali, inak asi ďalší tucet typkov s praporom, ako aj vlastne v seriáli tento kompár. Napríklad aj v známom rozhovore The man who passes a sentence should swing the sword. Bol malý, veľmi zaujímavý detail, kde si všetky deti mysleli, že Geralt je vlastne divoký, oblečený v šatách nočnej hliadky, čo dáva celkom zmysel, lebo tých asi stretávajú na dennom poriadku celkom v poslednej dobe, podľa mňa. Ale v seriáli hneď Bran spokojne prehlási. Pretože Snow proste čítal skripta, teda je až moc všímavý, čo je zase síce opis, ktorý mu viac sedí v knihách, ale tak k tomu sa asi dostaneme. A napríklad ešte jeden malý detail, ktorý ukazuje odlišnosť postav, je, že v seriáli si pre svoje štenia zašiel John prakticky hneď, zatiaľ čo v knihe ho započul až niekde z polky mosta obďaleč a vyzerá to tak proste viac symbolicky, ako keby naozaj ho mal mať, ako keby fakt k sebe patrili a je mu súdený ten jeden z tých pravlkov. Pekný malý detail skrátka, ktorý ale dotvára taký ten poriadny lore svet a atmosféru, čo je ale pravoplatne tak, pretože samo duo showrunnerov tvrdilo, že prvá séria mala obmedziť väčšinu tých fantasy prvkov a celá séria bola konštruovaná skôr ako stredoveká detektívka, čo inak potvrdzuje aj niekoľko ďalších pridaných scén, ktoré sa v knihe nespomínajú alebo spomínajú len okrajovo. Prejdeme teda k rozdielom v opise postav, napríklad Bran má v knihe 7. And which one of you was a marksman at 10? It was the seventh year of summer of Bran's life. Seventh year. Seventh. Inak žiadna extra dôležitá zmena u neho nenastáva. John a Rob sú obaja rovnako starí a majú 14 rokov. Opis Johna prakticky sedí, akurát knihe mi príde, že je ešte opisovaný ako o trošku vychudnutejší oproti jeho seriálovej verzii, za to Rob je zas opisovaný ako svalnatejší podľa Brana. Ale z tých opisov to naozaj vyzerá, že skrátka Robova knižná verzia je lepšie stavaná. Taktiež má ryšavo hnedé vlasy po jeho mame, čo je také trochu zaujímavé, keďže reálne v seriáli vidíte, že má hnedé vlasy pod otcovi. Rickon má 3 roky, to sa spomína až v ďalšej kapitole a vek dievčat zatiaľ
tiež nie je spomenutý, aj keď taktiež mám pocit, že sú v knihe o trochu mladšie. Takisto Theon, ktorý je inak veľmi vierohodne opísaný v knihách, má 19 rokov, čo bol veľmi prekvapivý fakt, lebo v seriáli ich prezentujú ako zhruba rovnako starých, teda aspoň tak mi to vždycky prišlo. Možno Theon o rok, dva starší, ale rozhodne nie je o 5. Takisto sa dozvedáme, že sám Lord Stark zo Zimovresu, ktorý budem radšej volať normálnym názvom Winterfell, oslavil toho roku okrúhlych 35 rokov, čo je fakt, ktorý sa v seriále radšej ani nestihol spomenúť. Naša pre toto video posledná kapitolka má ledva 5 strán. Je to v podstate táto scéna v Božom lese alebo Godswoode, trochu rozšírená o preklínanie a disovanie. Kniha začína opisom Godswoodu vo Winterfelli a nie lannisterskými pravdepodobnými intrigami v King's Landing. Opäť táto scéna pre konštrukciu série ako takejtoho seriálu zmysel dáva absolútne dokonalý, keďže predstavuje pár ich podozrivých z vraždy Johna Arryna, ktorá sa, ak si všimnete, prakticky takmer celú sériu vyšetruje aj spolu s tým ďalším, čo sa nám podkrýva o nich dvoch. A Ned tam vystupuje nie ako taký ten klasický stredoveký lord, ale ako zaujímavo napísaný detektív v zaujímavom prostredí, čo bol samozrejme zámer, aby seriál zapôsobil a pritiahol čo najväčšie publikum. No a práve túto správu, teda smrti Johna Arryna, ide predať Caitlin jej manželovi, keď ju stretávame v knihe, avšak po ceste tak premýšľa a v mojej interpretácii je to niečo ako: fuj, nenávidím toto miesto, boží les je u nás záhradka a pekné svetlé miesto, nie takéto temné miesto s podivnými tvrdohlavými stromami. Nemám rada sever, ich bohovia tu nemajú mená a sú starí a desia ma tie ich ksichty na každom srdcostrome, v každom zámku či panstve s iným strašidelným ksichtom. Nenávidím sever, severania sú strašne divní. No a potom to jej monologu v hlave sa zvíta s manželom, ale nie tak, že proste na random začne hovoriť, že all these years and I still feel like an outsider when I come here. Ale slušne ho osloví. V knihe sa dozvieme ale predtým to ešte jeden zaujímavý detail o Caitlyn samotnej, ktorý podľa mňa nikde v seriáli nebol spomenutý, aj keď ono je to z časti jasné, keďže má Caitlyn na hrade septu a dokonca v knihe má aj malý sept, ktorý je tam vybudoval jej manžel. Aby ste vedeli, o čom točím, Caitlyn je vierou narodená vo svetle siedmých, čo je relatívne nové náboženstvo vo Westerose, rozšírené všade, len nie na severe a železných ostrovoch, tam sa predsa uctievajú práve tí bezmenní starí bohovia, alebo tzv. Utopený boh, čo sa týka tých železných ostrovov. Viera siedmých, alebo Faith of the Seven, ako sa to náboženstvo reálne volá, je náboženstvo, kde skrátene veriaci uctievajú jedného boha, v podstate niečo ako kresťania, avšak tento boh má 7 tvári, preto pre väčšinu ľudí, vrátane lady a lordov z Westerosu, je tento koncept veľmi uľahčovaný a berú ich ako siedmých rôznych bohov a preto sa hovorí, narodil sa vo svetle siedmých a nie narodil sa vo svetle jedného z tvárov siedmých alebo niečo také. Týchto 7 tvári tvorí otec alebo otec nad nami, matka alebo matka nad nami, bojovník, kováč, panna či deva, záleží na preklade, babizňa a progresívny cudzinec z veľmi očividných dôvodov. Ich viera sa sprostredkúvava v budovách zvané septy, čo je obdoba kresťanských kostolov, a v nich volu Božiu kážu alebo vyplňajú septoni a septy. Toľko skrátenie k náboženskému okienku, pokračujeme v rozhovore, ktorý mi prišiel možno trochu viac reálnejší, pretože Ned sa najskôr popýtal na deti a tak sa dozvedáme, že Ned pred tento rok zabil už 4 dezertérov, čo robí túto scénu zo seriálu, kde sa Caitlyn tvári, ako keby to ešte za tých minimálne 14 rokov, čo tu je, nezažila. Do you have to? All is law, my lady. Úplne divnú, samozrejme je to tak tomu len keď sa na to pozeráte z hľadiska knihy. Pre seriál to avšak funguje perfektne ako predstavenie zákonov týchto krutých severanov. Potom sa v knihe od rozhovoru o deťoch prejde na rozhovor o Mansovi, kde sa medzi tým spomína aj Benjen v predstihu pred seriálom. A až potom Caitlin prešla na novinky o Arrynovi, kde v seriáli mi prišlo, že som vždy od tej herečky videl akýsi úškr, keď mu to hovorila. Naopak v knihe mu to proste len tak vyblafne do ksichtu. Teda aspoň takto vyznie z toho, ako je to napísané. Tu sa dostaneme k ďalšej
tretiemu rozdielu, kde Caitlin z knihy je veľmi prekvapená, že šli jej sestra Brennov bratranec do Erie a nie do Riverrun, čo sa v slovenčine mimochodom vyskytlo ako riavokrut, čo mi príde na najvyš podivné. Pri Erie sa zase dabery nevedeli rozhodnúť, či bude Erie ako orlie hniezdo, alebo to bude Erie, alebo ďalších asi 5 názvov, ktoré tam vymysleli za asi 30 sekúnd, čo tam to mestečko bolo, alebo čo tam ten palác bol. Ale aspoň nech teda ochráni Caitlin striko Brynden. Dokonca jej Ned ponúkne, aby sa za nimi vypravil aj s deťmi, ale ďalší problém sa valil, ktorý sa v tomto rozhovore v seriáli nevyskytol až tak, tam to bolo len tak okrajovo. V knihe tam chvíľu len tak sedeli a potom Ned úplne prekrial najskôr kráľa, potom aj kráľovnu. Takisto sme zistili, že Tommen a Bran sú rovnako starí a taktiež sa premýšľali prípravy na hostinu. Ned samozrejme nechal poslať Havrana po Benjenovi. Dozvedeli sme sa tu aj to, že Caitlin celkom zrušuje Nedov ľad. A zabudol som ešte na jeden dis od Caitlin, ten narážal na toto. Winter is coming. Čo sú slová Starkovcov, na ktoré má Caitlin vyhradený názor. Slová rodo majú byť akési vznešené motáči modlitby, či výstižné charakteristiky a nie random prehlásenie zima sa blíži. Jasne, že sa blíži, keď je teraz leto, ach jaj, severania sú tak divní. Ale páči sa mi, že v knihe sa oslovujú zvyčajne tak formálne s nadsázkou, takéto ich my lady, my lord a potom my love, víš, a to proste ide... To bude ale už pre dnešné video všetko, snaď sa vám táto moja nová séria bude páčiť, ja pevne verím, že hej, a snaď niekedy skoro sa vidíme pri druhom dieli, kde nás bude čakať závratný zvrat a ďaleké zeme. Každopádne budem opäť teda rád za nejaký ten odber, like, zvonček, aby vám neušlo ďalšie video z tejto série alebo z iných sérií na mojom kanále. A vidíme sa pri nejakom tom ďalšom videu. Majte sa.